Slovensku Jan Barica, stavba u Komárkovcov, auto bolo stvorené len počas tejto zimy. Je to ozaj jedno z najšpičkovejších vozov Subaru Impreza na Slovensku. To štartovník číslo 778, Sabinovský Jan Barica. Jan Barica určite prehovorí do absolútneho poradia. Poprosím divákov, aby pod billboardom zase zašli, lebo Jan Barica má zrýchlenie veľmi dobré a včera bol absolútne veľmi rýchly. Prosím vás, sledujme jazdu Jana Baricu. Prepracovávame sa medzi silné až najsilnejšie vody. Štartovné číslo 709 má Martin Juhás na BMW M3. Štartovné číslo 709 v predchádzajúcich jazdách 2:37. Prvá ostrá jazda 2 minúty 37 sekúnd. Honda Prelude Peter Nemčič, Honda Club Racing, štartovné číslo 191. Vozy stále štartujú v 30-sekundových rozostupoch, len v prípade, že by sa objavilo auto výkonovo výrazne silnejšie alebo skúsenejší jazdec a mohlo by dôjsť k tomu vozidla prestrelov, dávame 30 sekúnd viac. Štartovné číslo 98 má Martin Skuča na zadné BMW E30, čiže rok výroby 87 a mladšie. Zajímavé, že som si práve z toho mal jazdca, ktorý odštartoval pred týmto jazdcom a pozerám na hodinky úplne, teda na limite, na ostri, na nožách. Odštartovaných štarterov si už len zástupca jazdcov v seriáli TDC. Absolútny víťaz TDC, teda Tatry Donávka po 2009. Vlado Lalík, Paddock Racing Team, Mitsubishi Lancer, štartovné číslo 99. Vlado Lalík, takisto jeden z jazdcov, ktorý by mal prehovoriť do absolútneho poradia počas tohto víkendu, nielen za včerajšok, ale aj za dnešok. Vlado Lalík mal v predchádzajúcej jazde čas 2:34 a nejaké tisíciny. Zatiaľ bol Jelínek s časom 2:35 najrýchlejší. Janko Barica 2:34,81.